Zdravím vás, bojníci. Minule som vám slúbil, že ak video bude úspešné a bude mať dostatočný počet lajkov, tak budeme pokračovať v našich videách. Takže som zase tu. V tomto videu by som sa chcel vyjadriť k vlne a k množeniu sa prípadov policajných výsluchov na základe toho, že človek umiestni niečo na sociálnu sieť, nejaký svoj názor. Kontaktoval ma jeden mladý chalan, ktorého kontaktovala polícia, ktorého predvolali na výsluch, aby ho perzekvovali za to, čo dal na internet, nejaké vyjadrenie. Videl som na internete aj prípad, kedy bol človek predvolaný na výsluch kvôli kritike tzv. Prezidenta Andreja Kisku. Je to začiatok policajnej perzekúcie, ľudia sa začínajú búriť, prestávajú veriť politikom, prestávajú veriť Smeru, prestávajú veriť vláde, začínajú sa búriť a na sociálnych sieťach vyjadrujú svoje názory a to sa veľmi nepáči našej vláde a preto sa rozhodla perzekovať takýchto ľudí, prenasledovať ich a hlavne sa rozhodla ich zastrašiť, aby sa ľudia báli vyjadrovať svoje názory. A má sa založiť špeciálny súd, ktorý navrhla ministerka Žitňanská, ktorý vlastne nebude nič iné, iba akýmsi inkvizičným tribunálom, ktorý nebude hájiť zákon, ale ktorý bude určovať, čo je to extrémizmus, kto je zločinec, kto nie je zločinec a tak ďalej, že je to iba novodobý hon na čarodejnice a novodobý inkvizičný tribunál. Toto video natáčam hlavne preto, aby som poradil ľuďom, ako sa vyhnúť trestnému stíhaniu, ako sa správať na internete a podobne. Začal by som príbehom jedného mladého chalana, ktorého prípad som sledoval. Tento mladý chalan dostal predvolanie od Policajného zboru Slovenskej republiky, aby prišiel vypovedať ako svedok vo veci údajného nejakého umiestnenia, nejakého citátu alebo nejakého tvrdenia na sociálnu sieť s tým, že toto tvrdenie porušuje zákon. Tento mladý muž išiel na políciu, išiel vypovedať ako svedok, to je veľmi dôležité. Polícia sa ho opýtala, či je to naozaj jeho internetový profil, či iba on má k nemu prístupové údaje, či to dal, umiestnil na internet a podobne. Vystupoval ako v pozícii svedka. Potom, ako vypovedal, že áno, je to naozaj jeho profil, výhradne on má k nemu prístupové údaje a tak ďalej. Potom to výsluchovo posadili na chvíľku na chodbu, zavolali ho na ďalších 15 minút, kde mu dali do ruky už papier, kde figuroval ako obvinený. Tým, že sa vlastne priznal, že nick patrí jemu, že on to umiestnil na internet, čiže tým pádom udal sám seba, že on tento závadný materiál umiestnil na internet. Z toho vyplýva, že je veľmi dôležité, kto sa chce vyhnúť trestnému stíhaniu za vyjadrenie svojho názoru na internete. Veľmi dobre vieme, že zákony sú gumové a fungujú tak, že je možné obviniť kohokoľvek za čokoľvek. A preto by som vám chcel poradiť taký tip, ako sa vyhnúť k takémuto trestnému stíhaniu. No tomuto chalanovi, ktorého príbeh som vám povedal, by veľmi pomohlo, ak by odmietol vypovedať. Z toho vyplýva, lebo policajti prvé, čo musia zistiť, je, komu patrí internetový profil alebo profil na sociálnej sieti. Čiže oni musia najprv zistiť, koho je to profil, kto má na ňo prístup a tak ďalej, aby mohli stotožniť osobu, ktorá to tam dala a následne zdvihnúť obvinenie. To znamená, že ak by tento mladý chalan odmietol vypovedať, policajti by nevedeli, komu tento internetový profil na sociálnej sieti patrí a tým pádom by museli ukončiť vyšetrovanie, lebo by nestotožnili páchateľa a nenašli by človeka, ktorý ho na internet dal. Veľa ľudí argumentuje tým, že ale predsa veď dá sa zistiť IPčka, z ktorého počítača bol príspevok nevhodný vložený alebo protizákonný príspevok vložený.
Áno, dá sa zistiť IP adresa, to vám povie každý IT expert, lenže je problém stotožniť osobu, ktorá použila počítač na vloženie tohto príspevku. Čiže napríklad, ak ste v spoločnej domácnosti s mamou, s otcom, s manželkou, s deťmi a tak ďalej a používate všetci ten istý počítač, nejakým spôsobom sa nedá dokázať, kto dal závadný dokument alebo závadné vyjadrenie na internet. Zo zákona vyplýva, že proti svojej rodine nemusíte vypovedať. To znamená, ak by ste boli podozriví v prípade, že ste dali takýto závadný dokument na internet, vaše základné právo je odmietnúť vypovedať. To je v každom prípade za každých okolností môžete odmietnúť vypovedať. Ak by náhodou predvolali niekoho z vašej rodiny, vášho brata, mamu, sestru, otca a tak ďalej, tí tiež môžu odmietnúť vypovedať a musíte to zvodniť policii tým, že sa bojíte, že môžete privodiť sebe alebo svojej rodine trestné stíhanie. Nebudeme teraz hovoriť o konkrétnych paragrafoch a tak ďalej, ale pri každej výpovedi, keď vás vypočúva vyšetrujúci policajt, môžete odmietnúť vypovedať. To je jedna vec, ako sa môžete ochrániť. Z osobnej skúsenosti viem, že je najlepšie v takýchto prípadoch odmietnúť vypovedať. Vyšetrovanie potom nepokračuje ďalej, pretože nebola nájdená osoba, ktorá sa dopustila trestného činu a tým pádom vyšetrovanie končí. Dobrým znamením je aj to, ak vás predvolajú v úlohe svedka. Je to dobrým znamením preto, lebo nemajú na vás dôkazy, že ste to tam dali priamo vy. A ak by vás predvolali už ako obvineného, tak majú nejaké dôkazy o tom, či ste to tam dali alebo nie, či ste to vy alebo nie. Dobré znamenie je, že ak vás predvolajú ako svedka. Ak odmietete vypovedať ako svedok, tým pádom nemajú koho obviniť, tým pádom vyšetrovanie končí. Nie je to navádzanie na klamanie a tak ďalej, je to navádzanie iba na to, aby ste využívali svoje základné práva. Čiže pri takejto veci vždy je potrebné odmietnúť vypovedať, pretože policajti vás môžu nachytať na maličkostiach, môžu vás zavádzať, môžu sa vám vyhrážať. Stali sa prípady, kedy sa policajti vyhrážali, že musíte vypovedať v tomto prípade a tak ďalej. Nie, policajt vás nemôže nútiť vypovedať. Vždy, v každom prípade môžete odmietnúť vypovedať. To je taká základná vec. A po tomto prvom vypočutí, ako odmietnete vypovedať, najlepšie je kontaktovať právnika, ak máte niekoho z rodiny, alebo kontaktovať komerčného právnika, ak by náhodou ešte vyšetrovanie ďalej pokračovalo, alebo ak by ste boli ešte ďalej predvolaní. Čiže lepšie kontaktovať právnika, prichystať si už potom ďalšiu výpoveď a malo by to byť v pohode. Hovorím z vlastnej skúsenosti, tiež som mal takúto skúsenosť a dopadlo to teda v môj prospech. To je asi v tomto prípade všetko. Fakt najdôležitejšia vec je odmietnutie vypovedať. Veľa ľudí sa nechá nachytať, prizná sa k tomu, že je to ich nick, že iba oni tam majú konkrétne prihlasovacie údaje a tak ďalej. Tak ako som hovoril, že ľudia, ktorí žijú v spoločnej domácnosti, takisto aj ak je to váš osobný internetový profil a tak ďalej, prihlasovacie údaje môže mať ktokoľvek môže získať tie prihlasovacie údaje bez vášho vedomia, umiestniť niečo na internet a tak ďalej. Čiže čo sa týka internetu, je veľmi malá výstupovateľnosť, aká osoba umiestnila podľa zákona, podľa vyšetrovateľa závadný text. To je pre toto video všetko. V takýchto videách možno budeme pokračovať. Samozrejme, komu sa video páči a komu toto video pomohlo, dajte odber. A hlavne nezabudnite, vešajme pánov, pálme kaštiele. A ešte som zabudol, ešte odkaz pre Kaliňáka na stráž.